Dámy a páni, vítajte pri dnešnom videu. Dneska máme CS-ko. Jeho pomoc. Je na náčku s bombou. Dostal nejaký hit. Jeden je low. Ja som najlepší! Wow! Wow! Máš asisty, čo trepeš? Sa jak pochválim. To je pravda. Si dogrcal? Pičiak. Jeden hore mi Monkey Man. Ja nechápem, čo ich dáva. Som pracujúci kôň, vidíš to? Si. Ja som trojnásobný vrah. Ja som Nebo pomstí. Pomsti to. Ja som zarobil najviac peňazí. Ja som zarobil najviac peňazí a Ivan ich najviac min. Gold nová 1. Ja som nej pomstiteľ, ja som mstiteľ. Mstiteľ. Po česky. Mstiteľ. Mstiteľ, jo. Wow, I can choose a case. Wow. Ja to Mám mám. tak 20 € v kejskách. Čo je Charm Detachment Pick? Martin, až koľko máš ty v kejskách? Neviem, tak 754 000 €. Lebo... Počakaj. Keď má strašne veľa. Počakaj, že skočíš pre tých 700. September. Neviem, Sobota. lebo viem, že vtedy máva... Viem, že tam má dosť svadbu v septembri. Bože, Patrik, Mária, živého Bože, Krista na Paťo, nebesiach. to Furt musíš každý konič! Čo je? Sek rozčulil. Hello, Nick. Igo B, I go B, short, play. Play. Cause your dick is short. Smeješ. Asi raz mu to podľa všetky ide. Ja som ma pozdravil. Ja som musel, aby mu to cecik. Side 1. Čo? Si koľko. Jeden má tak 20 HP. On je Minus. postavený. Cez stenu mi dal. Už má aimbot. Asi. Prečo si nešiel zobrať proste? Čo špekuluješ? Toto? Okej. To bolo zaujímavé. Nemáš to. Ty si asi chorý na teba, ale čo? Najlepší sú všetci. Kto ti tu je, kámoško? Ty si homoško. Na bečku. Á, dole, pod vitrínku. Najlepšiu brokovnicu na svete, nie je Is šanca. this the machine Botkin himself? Si úplný debil. Poďme na. Dobre. Nepočujem ani hovno. Nechoď. Výbor. Jasný. Nepočujem! Emil. To je homoš. Čakaj, ale tu by sa to podala za posl. Drum bass. Ty si sa... Ty si riadne iný. To si jak povedal. Poď, to zabíjme už všetko. Skoro som zás umrel ako prvý, ja to už nezvládam tento rád. Dal som hlavu cez stenu. Víš, ak ti ho dobre Ja som ho klesol? zabil? O nie! Čo? Čo mal dobrého? Nič. Hovno s makom podpadá.
AWPčku, ak chcete. Prečo ma zabíjate vlastne? Skúsime AWP. Musíme vyhrať, debil. Čo? A do života. No, please! Ináč. No, Nie, skadejdu, lebo nie, to Alebo- vyhrám. Debili, prosím vás, biežte, Sluchy, čím dojme, alebo kde vás čo? uvidím, kde vás uvidím. Si mŕtvi, debili. Martin Gay, a to boli. Čo mám, prečo hráš tak vysoko, to je posratý len, ty buzera, zasi ho netrafil žebrak. Rampa zase čosi. Nikto tu nie, Martin. Nikto tu není. Ja sedím 9 počít na... Dobre. Ty sa smeješ ako úplný gej. Sedem... Too cold to try, it's hard to hide.